tak po dlhej dobe som si spravila mapu svojho zregulovaného nervového systému. Takto funguje môj nervový systém, keď je v balanse. Takto mi to prišlo, keď som samú seba previedla tým, ako prevádzam klientom mapovaním si svojho nervového systému. Väčšinou mapujem systém v nerovnováhe, že ako funguje vlastne, čo spôsobuje klientovi problémy, ale ja som si urobila teraz samozrejme aj s klientami to robím, mapu systému, ako vyzerá, ako ho cítime, ako ho vnímame, keď funguje vlastne, keď je aktívna časť, ten vonkajší kruh žltý, keď vidíte, tá vonkajšia časť pre mňa je znázornená žltou, bola to farba, ktorá mi prišla, je taká žiarivá, je taká jasná, je taká ohrievajúca pre mňa, taká objímajúca. A ako vidíte, tak trošku ako keby udržuje tú energiu sympatiku v takom ako keby, aby sa nerozlial po celom tom kruhu, hej, že ho nejakým spôsobom možno tak trošku aj jemne reguluje, jemne ho tak ako keby zatláča, určuje mu nejaké hranice, nejaké brehy. Takže takto ja vnímam svoju ventrálnu časť, parasympatiku. A potom tam je časť vnútorná, ktorá je zeleno-červená. Zelená je pre mňa taký symbol, je to teda sympatikus, je to v prípade, že je to vlastne regulovaný, bežne fungujúci sympatikus a nie sú tam žiadne signály nebezpečia, že by musel reagovať útokom alebo útekom, dať mobilizáciu na to, aby sme teda útočili alebo utekali alebo sa nejako bránili. Tak za mne prišla hneď vízia takej ako keby zelenej šťavnatosti, lebo to je pre mňa les, to je pre mňa vlastne pohyb, to je pre mňa také príjemná regulovaná energia, ktorá funguje, prekvitá sama od seba, proste je to také šťavnaté, je to také živé. A pritom je tam aj tá červená, hej, že je tam málo, ale je tam a pre mňa symbolizuje energiu, že ja som veľmi energický typ, ja mám teda tej energie dosť, keď som pre niečo zapálená, keď ma niečo baví, tak proste jej mám na rozdávanie a to je vlastne tá červená vlnovka, že fungujem aj v takých vlnovkách. A tá zelená tomu tiež, ak vidíte, dáva také ako keby hranice, že je to také ako keby celé regulované, vlnovkovité, nie moc rýchle. V strede je vlastne dorzálna časť parasympatiku, ktorá, keď parasympatiku zaznamenáva signály nebezpečia a je už príliš veľa, že už vlastne nestačí sympatikus, tak sa zapne do zamrznutia. Hej, to je akože systém prežitia. To je reakcia na príliš veľa signálov nebezpečia. Ale keď vlastne bežná funkcia dorzálu je vlastne regenerácia, výživa a taká typická je tam taká pomalá uzemnenosť. A to je pre mňa vlastne symbol zeme, tá hnedá farba je pre mňa zem a dáva jasné hranice tej plynúcej vode. Voda pre mňa upokojuje voda, mňa ako keby zjemňuje, spomaluje a tej vode dáva ešte hranicu tá zem. Čiže to bol pre mňa taký symbol uzemnenia, hej, čo mi prišiel teraz. Takže toto mne prišlo. A tým, že som sa vlastne nad tým zamyslela, spojila som sa s tými farbami, s tými elementami, s tým flowom, čo tam je vyjadrený v tom kruhu, tak som sa mohla nacítiť viacej na to, ako to vlastne ja mám, ako to v mojom tele vlastne je, aký je môj zregulovaný nervový systém, keď zaznamenáva viacej signálov bezpečia ako signálov nebezpečia. A čím viac sa budete ako keby naciťovať, spoznávať, stretávať s týmto svojím nervovým systémom a s ním spolupracovať, tým krajšie priateľstvo budete mať. Tým vám to viac bude fungovať.